úplne iná hokejová trieda. Tak veríme, že toto nastavenie si naši dokážu nastaviť a dokážu si ho preniesť aj do tohto duelu proti Lotyšsku, ktorý naozaj bude o tom, že aspoň očakávame, že s pukom budeme hrať podstatne viac a častejšie. Pútek sa vybral dopredu. Lotyšom sa podarilo pomerne rýchlo hru otočiť a pozrite sa na ich prvú príležitosť, ktorej bol Darels Dukurs. Už jeden gól na šampionáte dal. O 4 lotyšské góly sa postarali 4 strelci. Takto jednoducho vysunutý o mantinel. Najvážnejší Gajanov zákrok zatiaľ. No, tam boli traja naši, dvaja lotyšskí hráči, ale udržali sme útočné pásmo a ešte pár záverečných sekúnd máme k dispozícii v tejto presilovke. Repšíková dorážka, ďalšia gól! Vyhrávame 1-0! Využitá presilovka, Alex Čiernik to napokon dotlačil do bránky. Vyhrávame 1-0. Výborná práca všetkých piatich hráčov, najmä musím vyzvihnúť Štrbáka, ako udržal pásmo. To bola fantázia. Ťažkej situácii, mladý chlapec. A následne sme mali možno prvýkrát taký veľký tlak do brankoviska, množstvo striel, dorážok. Nakoniec si našla Čiernik puk v pozícii, v ktorej už nebol veľký problém skorovať. A výborné 1-0 ku koncu prvej tretiny, to je to, čo sme chceli od tohto zápasu. Peter Repčík si pripísal prvú nepresnú strelu na tom. A môžeme zaútočiť. Dvojica Mešár, Nemec, Mešárová strela do zrtky. Mohli sme odskočiť na dvojgólový rozdiel. Filip krásne tú svoju strelu schoval. Mešár sa stiahol do rohu, ja sa mu snažil trošku roztiahnuť brániacich Lotyšov. Mešárová, druhá žrtka v tejto druhej tretine. Ste Filip Mešár, najčastejšie puk na hokejke a takto. Len centimetríky ho delili od gólu. Škoda, ale pri tejto... A tu sme radi samozrejme, ale... Aj pozor teraz. Ale pozor, lebo teraz Ločmels ide do nájazdu proti Gajanovi a tam Gajan drží stav 1-0. V ktorej bránky, lebo naozaj aj Lotyši už sú o mnoho nebezpečnejší v útočnom pásme. Toto bola tá ich najväčšia šanca v našej presilovke, ale aj keď sú v útočnom pásme, už puksi vedia podržať, vedia sa dostať do streleckej pozície. Aj v presilovke si vypracovali jednu veľkú príležitosť. A hlavne takéto situácie, kde lotyšskí útočníci budú čakať na neodrazený puk. Tí Lotyšom, ktorí postupne výkonnostne užívajú a dvíhajú hlavu. Zrazená strela, Gajan sa natiahol ľavým betónom, nedovolil úspešnú dorážku Dukurcovi. Sandis Vilmani svojou strelou vytvoril mimoriadne nebezpečnú situáciu. Fantastický Gajan, to, že sa dokázal ešte tam vrátiť tej ľavej žrdi, kedy už bol na zemi. Pripomínalo to jeden z Repčíkových presilovkových gólov a on si prikopával puk, ale tá koncovka mu sadla lepšie. Vytlačili sme Lotyšov z pásma, Mešár, má tam aj Libora Nemca, aj Šimona. Šimon si krásne počkal, gól! Gól 2-0! Upokojujúci gól. Prišiel na začiatku 50. minúty. Čase 49:03. Tak nám vydýchlo. Náš kapitán sa konečne presadil. A vlastne akcia našich dvoch najväčších hviezd, Mešara, aj Nemcom. Spolubývajúcich. Toto je tá podpora útoku od obrancov, o akej sa tak často hovorí. Druhá vlna, dosť kľúčka nastavacieho hráča a výborná strelba.
No, centimetriky, ktoré v druhej tretine neprijali Filipovi Mešárovi, tak teraz po jeho prihrávke dopriali nášmu kapitánovi. Borského, ukážková robota, ale ukážkový bol aj zákrok Berzinša proti našej tutovej príležitosti. No to je ten súboj, o ktorom hovorím. No Adam tú strelu dvíhal, vedel, že je brankár pôjde vykrývať uhol, samozrejme. Skôr bol to Štrbák, ktorého tvrdo atakoval Darzinš. Nápny popri mantinely. Teraz sa podarilo Lotyšom rýchlo hru otočiť. Pozor na túto situáciu. Gajanová lapačka úradovala proti ďalšiemu zakončeniu Lačmolsa. Lotyši využívajú toho jedného výhodu, jedného extra muža. Navyše Penenková strela zblokovaná. Postaral sa o to Libor Nemec. Ešte pália z pravej strany. Ale v tejto chvíli už je to gól na 3-0. Filip Bešár na druhý pokus triapa opustenú lotyšskú bránku 3-0. Bola to ale ťažká minúta, Ondro. Vyšli sme dvakrát počas nej s pukom z pásma, ale inak to tam horelo. Lotyši často strieľali a Libor Nemec si tiež zaslúži absolutórium za túto zblokovanú strelu. Množstvo blokov z našej strany. A vždy bolo počuť po každom bloku ten výkrik našej lavičky, ako to hráči oceňujú medzi sebou. Až nakoniec Filip Mešár si trelil ten gólik, bolo vidno, že ho veľmi chce dať. Až honkou gól. Lotyšské prečíslenie, Simanovič, ďalší dobrý blok, spálil Ozolin, ešte to bola žrtka, ktorá teraz Adamovi Gajanovi pomohla pri zakončení Vilmanisa. Keď to bolo zakončenie Ravinskisa a preto bojujú v tom absolútnom závere. Zmazanie streleckej nuly, Fenenkovi ale preskočil puk hokejku, má ho Sýkora. Práve Fenenko pred chvíľkou vystrelil, pozrite sa, Adam Sýkora zamestnal. Myslím, že až 4 Lotyšov je koniec. Slovensko vyhráva aj v druhom zápase po sebe na majstrovstvách sveta do 20 rokov. Lotyšsko naši zdolali 3-0, aj keď to bola poriadne ťažká šichta. Až do 50. minúty rozdiel skóre jednogólový, absolútne o ničom nebolo rozhodnuté, veľmi dlho. Ale myslím si, že sme podali dobrý výkon.